Vraciame sa z Tampa Pro. Pocity z tejto súťaže sú dosť také zmiešané. Nakoľko to rozhodovanie bolo také veľmi zvláštne. Naposledný som bol takto ťahaný asi na majstrovstvách Európy v 2006, kde som mal nejakých 7 porovnávaní vo sebe. Za ten čas, čo som medzi profíkmi, vlastne bol som zvyknutý na to, že keď sa ťaha v prvej peťke, tak človek tej prvej peťke je, čo sa teraz nepotvrdilo. Vlastne ten hlavný rozhodca to tam veľmi miešal. Človek si vlastne nemohol byť na ničom istom, že ako vlastne dopadne, alebo ako to vyzerá. Takže hovorím, že také zmiešané pocity ešte stále z tej súťaže a či sklamaný, nesklamaný, no ťažko povedať. Proste takto sa rozhodlo, takto to je a ešte by som chcel povedať tomu vlastne cieľom tohto roku bolo nejakým spôsobom uspieť na amerických súťažiach, čo sa myslím si ešte podarilo. Zapísať sa tam do povedomia vlastne tých rozhodcov a tých pretekárov. Videl som, že ma už registrujú. Vlastne zdávili sme sa tam, pýtali sa po súťaži, takisto chceli vedieť nejaké moje tiež dojmy, že čo si o tom myslím. Bol som veľmi prekvapený vlastne reakciami aj toho šéfredaktora Muscular Development a vlastne človeka, ktorý má na starosti, myslím, že internetovú stránku Muscular Development. Takže ten Dave Boyle a Peter McGaugh boli za mňou obidvaja. Vlastne ten starší pán, ten Peter McGaugh, vlastne bol, myslím, že redaktor Flexu, alebo takže po semifinále prišiel za mňou, povedal, že ma videl na treťom mieste, že nerozumie tomu rozhodovaniu. Po finále prišiel za mňou, že na druhom mieste. Chválil mi vlastne zostavu, aj nejakú prezentáciu a formu. Človeka to nejakým spôsobom poteší, ale pýtali sme sa ho, čo by nám vedel poradiť. Čo sa týka súťaženia, tak hovoril, že čím viacej súťaží, tým lepšie. Ukazovať sa tým rozhodcom a prezentovať sa v čo najlepšej forme. Tým, že súťažiť hlavne v tej Európe, kde je väčšia šanca pre neeurópskych pretekárov. Práve to som nejakým spôsobom hovoril, že chcel by som viacej súťažiť v tej Amerike a ukázať sa tam. Takže vlastne to isté, veľa súťažiť a prísť v čo najlepšej forme a proste, že ten výsledok sa dostaví. Bojovať ďalej, to boli jeho slova. Takže uvidíme ďalej. Ďakujem za vlastne reakcie po Vancouveri a Chicagu, teraz takisto po tej Tampe. Veľmi veľa ľudí mi písalo, chcem sa im poďakovať za tú podporu, ktorú som mal od nich. Takisto od mojich sponzorov firmy Amix, ktorá vlastne mi pomáha už niekoľko rokov a bez jej pomoci by som naozaj nemohol súťažiť na tejto profi scéne. Takisto firme Fitness House, ktorá ma oblieka skvelým oblečením Gaspu. Takže v najbližšej dobe ma čaká vlastne veľa vecí ohľadom činkárne, pretože vlastne musel som sa sústrediť na tie preteky a veci okolo toho, takže môžem sa tomu naplno venovať. Naplno sa venovať vlastne ľuďom, ktorí sa mi aj nejakým spôsobom prihlásili alebo hlásia, čo sa týka prípravy. Takže potrebujem si aj trošku oddychnúť, dať sa dokopy. Čo sa týka budúcnosti, tak samozrejme uvidíme budúci rok, aká bude sezóna. Je niečo naplánované, máme niečo rozvrhnuté s Igorom,
sú vlastne dve možnosti, uvidíme, ktorou cestou sa, pustíme a určite sa o tom dozviete včas.